Dobře si to přivařil? Dobře. Tak, ja vás zdravím, přátelé. Minulý týždeň bolo nutno si dať technologickú pauzu. Ani ne, pretože by som nechcel pracovať, ale 4 dní sme strávili čekáním na mašinu, ktorá by prišla nastrikať foukanú pienu. Nepodarilo sa nám to rozbehnúť, takže sme nič nenatočili, no. Nevadí, jedeme dál. Máme ďalší týždeň a piena ešte stále není. Nicméně medzi tým som si teda pořídil niekoľko drobností. Čo všechno? Tak, máme desky, ktoré budeme dávať pak na střechu a na terasu. Kúpil som 5 metrovky, tak aby som ich mohol krajať na 2,5 metra s čo najmenším odpadom. Pak máme tu novú svářečku. Pak som si pořídil kamna. Pak tu máme rekuperaci od firmy Elektrodesign a nejaké doplňky k tomu. Máme pred sebou zase ďalší deň, kedy pořád nemáme teda izolace. Bohužel som vatu zrušil, pretože sme mali mať foukané, je tam zatiaľ problém s mašinou, takže de facto spíš trávim čas na počítači a dobrá správa je, že sme spustili e-shop už aj na českých stránkach. To znamená, že pokud by niekto mal záujem, tak projektová dokumentácia je k dispozícii v elektronickej podobe. No novinkou je to, že sme zabezpečili ďalšie projekty z denných domov, z ktorých máme v podstate projektovú dokumentáciu. Sú tam bungalovy, ale teraz novinka máme aj dvojpatrový krásny nádherný dům, takže určite stojí za to sa aspoň minimálne pozrieť na to, jestli by vás to zajímalo. Je to všetko za symbolickú cenu a ušetrí to mnoho času a mnoho práce. Musel som udelať niekoľko vecí a troška sa nám zmenili kulisy, nicméně vrátim sa naspäť k tomu, čo som pořídil. Je to svářečka novšej generácie, pretože celý dům som svaržoval svářečkou z firmy Kovacs Keramik. No a toto je takový ako keby v podstate mladší brácha. Je to MIG 230 LCD. Príde to teda hodne lepšia a zajímavejšia svářečka, no tak sa poďme teda na to pozrieť. Ja? Bavíme sa o rekuperačnej jednotke, ktorá má spotrebu 99 W. Účinnosť by mala mať zhruba nejakých 94%, čož je docela zajímavé. Toto je místo, kde sa pak vyberajú filtry. Jeden a druhý. No a toto by som chcel práve poviesiť do toho místa, kde mi budú vychádzať vlastne trubičky, ktoré mám vevnitř. Takže na toto sa pak napojíme a tá jednotka môže byť v podstate až niekde tu. K tomu sa samozrejme pak dostaneme, ale jelikož dneska, čo sa týka trhu, nedokážem zabezpečiť absolútne vôbec nič předem a je to nejisté, tak to kupujem radši teď.
ja sa dneska pouštím do tvorby schránek na žalúzie. Pointa je to, že musím teda vymysleť, jak to tam ukotviť. Takže ja si teraz musím udelať takové profily, ktoré privážim z vrchu a vytvorím tak vlastne kastlík na žalúzie. No, jedeme dál.